Upozornenie, video obsahuje klávesnicu, vulgarizmy, boli ste varovaní. Hneď som ho rozjebal. Hneď ťa rozjebem! Nie! Poď sem! Poď sem! Nie, ty si úplný kokot! Nie! Dobre, dobre, ty pek ma zajímal zo snajperkou. Ja to si dám šotkou. Pána Morgana. Jasné, mi dojdu náboje, ty koko. Zajmou, napravo! To som ja, ty koko! Enzo! Sú tu dvaja pri mne. To piče, zajebali ma. Kokoti. To je ďalší. Jasné, moja postava si dá, ty koko, dole, do vačku zbraň. Je tu víc ľudí, baka u mne, on ako... On ma nevidí? Pozor. Jasné, že ja mám zás iba pištolku! Čo ti jebe? Poďte ma zbyť. Do piče, tu nech majú všetci, ty koko, ľudia, ako Hone Crisis 93, do piče, a ja mám do piči uzinu a kušu, ty koko! Kušu do piče! Čo si oni to, počuj ma, keby Neandertalec nájde kušu, tak už zlomí v kolene a piči. Takže vybehni ten kameň, piče! Nie, do piče! Zajebali ma! Aj ma! Ja som troch bítov, a čo tam stalo? No, skvádi sa. Ja som teraz tak dlho ležal na očiach, že mám všetko rozmazané. Ja sa NOX! No, poď ku mne, koč, prebehni sem. Niekto to podľa mňa bude. Minimálne na streche. It was at this moment that he knew. He fucked up. Aj tam bol, ty koko. Pomoc, chalani! Ja to jebiem túto hru! Čo ti jebiem, nám skakaj. KOKOT! Jasné, že mi do chrbta dojú traje chlapci, ja som pojaké kalo, lebo aj jebne. Šok! Šok!